Takže ahojte, teraz sme v botanickej záhrade na deň detí. Dobre, takže asi si tu korčujeme, je to takéto niečo. Neodporúčam, keď si neviete korčulovať, tak tu neodporúčam to lebo to sú také kamienky proste a vlastne, viete, brosla. A potom je tu ešte ihrisko a proste také. Potom je tu ešte také ihrisko pre malé deti, tu vidíte, malým bratom, sestrou. A potom je tu ešte také niečo. To je tiež také ihrisko, ale tam už je iba toto. Takže teraz idem skúšiť jesť s mopom. Dúfam, že mi nespadne. Au. Teda, ale keď sme prišli, tak my tam pôjdeme bosy. No vlastne je teplo a tam sú také, to je niečo také ako, jak sa to volá, Filip? Kamene. Áno, to sú kamene, ale to je už také ako piesok, takže na tomu môžeme ísť. To je také pieskové kamene. Ale tak je strašne horúco. Také príjemné. To podrž na chvíľu. Len tak drž. Tak drž. Tak. Takže tak si dneska vyzerám. Dobre, takže ideme. Tak to volám ja. Tak. Samozrejme, že tu ešte s nejakými dospelými, pretože to je v Prešove niekde. Neviem, prosím ťa, nepýtajte sa, ja neviem. Fakt neviem. A tak to dal je? Neviem, že... Bol to jednou rukou. Dobre, teda idem skúsiť z mobilu. Dobre. OK. Ja sa poviem. Nespadne. To je ťažko s dvoma rukami. Ahoj, ja ho pokazal. Filip, ukáž. Dobre. Teraz skúsim s tým tu. Ale to chcem mať obtížne. Neviem prečo. Ahojte som. Filip, neviem, čo sa furt natáčať. Ja natáčam seba, nie teba. Ahojte Tomáš. Wow, dobre, to každý vie. Počkaj, chcem ti natočiť. Ok, mám ťa. Ahojte. Filip by si bol natočený. Už ma videli. Videli. Proste 500 krát ma videli. Dobre, takže ja som tu teraz na koliesku, tu sedím. Fajn. A ja sa tak snažím z toho prekletého. Nie, že spadneš na mňa. Dávaj pozor. Spadnem. Dobre, ja tu môžem Ahojte, natočiť. ja sedím. Ja sa dám kúsok nižšie. A mám tu dobrý výhľad. Tam sa niečo deje. Tam tak kvičali. Áno, tam bol veľký hluk. Oslavovali jak svine. Toto je deň detí, Filip. Tak tam oslavovali, ale kde... Deti. Šalené deti. Však ty si šalené dieťa. No nie som. Áno, si. Dobre, podrž mi mobil. Podržíš ho ty, alebo skúsim ja. Neviem, ako sa vám si dá dosť pomôcť. Ja som... Wow, to je perfektné. A keď neviete, tak my budeme za chvíľu mačiť. Také čelné a oranžové. Hej, a sú taký cute. Včera sme ich videli po prvýkrát. Hej, Anna. Už si ich môžeme brať aj na ruky, lebo oni sú to mačiatka, ale môžeme si ich brať na ruky, pretože oni už asi majú také mesiace alebo dve. Ty sa mala drapky, ak ju mama chcela zobrať. To mama nechcela ísť. Prestaň, nech sa to nechá točiť. Poďme sa. Nie. Prepáčte, keď ma veľmi nevidno, ale ja som v slnku, takže ja sa vlastne nevidím. Wow, to vie každý. Opica! Tam je opica. Dobre, ja si snažím si dalo ísť von. I keď lepšie by bolo skočiť, ale to ja nechcem robiť. Au. Tak, nevyzerá to veľmi ťažko, ale to má veľmi ťažko. Vyzerá to veľmi ťažko, ale ja som... Dobre, Filip, teraz na chvíľku mňa natáčaj. Takto. A potom Tu sa postav a tu. Takto drž mobil. Tak, a tak tam. Tak. Perfektne, ďakujem. Tam tu drž.
musím prejsť tak. Počkaj, nemôžeme to oprieť. No nemôžeme to oprieť. Tamto, toto. Neopieráš to oprieť. Nie, nevidno to. Tamto drž, nebuď lenivý. Alebo to dáme tam na lavičku. Nie, alebo nie. Tak drž. To je ako stien, tam by to mohlo byť. Tu tak v tieni budem. Tak by mi bolo vidno. Tu tak kozviek do tieni. Tak sa dostala až tam hore. Normálne. Pôjde správne. To je veľmi ťažké. Vyzerá to ľahko, ale nie. My sme boli v Česku, neviem kedy, v lete. Kedy sme tam boli? Neviem. Auguste. Možno. Hej, v auguste. Na moje narodeniny už som bola doma. 9. augusta. Neviem. A my sme tam boli. A tam bolo také, že tam boli šmýchalky. Také normálne, to je také, ktoré sú také, jak neviem. Také trúbia, tam to ide strašne rýchlo. Ale tam neboli schody. No. Tam bolo to. Tam bolo toto a bolo každé iné. A tam som musela dostať spravo. A tam si nevedeli mať. To bolo strašné. Ale ocitneš sa na druhej strane a ty ani nevieš, jak tam dostať. Ani nevieš, že to začne. Nevieš, že to... Hej, tam nechcem ísť ešte vás. Ešte tam pôjdeme. Toto leto. Hej, tam pôjdeme toto leto. Teraz je čo? Teraz je jar. O 1 mesiac bude leto. Zajtra. Drieň. Zajtra bude jún, takže o mesiac bude leto. Zajtra už bude jún. Dneska je 31. maja. Deň. Au. A teraz zmiana stačaj. Fajn. Dobre. Idem si sadnúť do trávy. Nie, idem si... Sem si musím sadnúť. Keby si chcel niečo povedať, neboj sa. Daj chvíľu to stač, neprevádzaj sa. Nikoho to nezaujíma. Ešte sa obudiem toho tu nechať. Ja ho musím tu nikto. Nebudem. No. Teraz koľko hodín? 12:30. Prišli sme tu o 11:00. Ako dlho sme tu? A inak mali sme jahody a marhode bolo to. Mňa. Má som celé červené ruky. Dneska je najlepší deň. Mali sme ísť dneska do letiska. Nešli sme. A inak viem, že vo Finticách je v nedeľu. Ak sa to volá? Neviem, ako to Ja mám... niečo na deň detí. Neviem, čo to je. Prepáčte, neviem. A to isté je v Kisaku, tiež ne. To nie je veľmi ani jarmok.
neviem, čo to je. Takže my pôjdeme do kysaku. Prepáčte, dámy a páni, prepáčte. Dobre, ahojte.